Oh, díky. No čo? Ako ti je? Ja neviem. Som naštvaný akurát tak sám na seba, že to takto nezvládam. Že štekám, kade chodím, ešte aj na teba. Prepáč mi to. No, prosím ťa. Máš na to úplne právo. Už som ti povedal, ako dobre objímaš. Dnes ešte nie, takže dobre, že to hovoríš. No a čo chceš robiť? Ja neviem, musím s tým niečo robiť. Láska, tak je to tvoja mama. A je tu. A je tu teraz. Ale nie je to moja mama. Ona odišla ešte skôr, než som si vôbec stihol zapamätať jej tvár. Jediné, čo si po nej pamätám, je hnusný, odporný, ťažký parfém. Cítiš to? Fialky ako malinky, to je on. Ty si tú ženu objímal? A čo som mal robiť, keď sa mi tam zrútila? Ona sa zrútila? Áno, áno, je to celkom príjemná, citlivá žena. Tak by som povedal, že mohol som kedysi s ňou niečo mať. Ale prosím, že nehraj divadielko. No nie, a čo keď je to naozaj ona? Mohol by si s ňou prehovoriť pár slov, aby sme mali istotu. Čo, ty si v prvom rade pamätaj, s kým a kedy si spal. To by bolo úplne skvelé. S dovolením.